lepšie, môže v noci snežiť aspoň 30, 40 čísel zase. Ale nepršalo, však nie. Nie, tu len snežilo. Fajn. Neviem, takých 20 možno padlo do rána. Určite. Málo, meter. Tak, jak je ten zlom na dele, tak by malo nasnežiť prírodného, to by bolo ideálne. Ale vy potom robíte bežkárskú dráhu po náš Španiel doli. Nie, už stroje, čo tu boli, čo mala škola, predali to preč. Tak to už sa nebude robiť? To neexistuje. To možno, že pôjdem ja pretiahnuť s veľkou mašinou, ale to musí zase aj ako majiteľa. To bolo? To bola, kedy to fungovalo, ale veď aj škola mala, kedy 300 žiakov chodilo na tréningy. No, asi pred 2 rokmi to ešte normálne bolo. No to ešte Soli posledný krát, čo ťahalo. Ale teraz už to školstvo predalo, prišiel jeden krásny kamión, naložil si to. A skočil, hej? A už čo je? Oni robili Prahy aj smerom na... Na Králikov viem, že upravujú. Smerom na Staré hory, tam po tých cestách sa to tiež upravovalo. No. Bolo pekná sieť, že? Až nadonovali na bežkách si človek prejde, ako ja si myslím, že pekná. A to len to stojí peniaze. Prevádzkovateľ lyžiarskeho strediska z bežkárov má tak akurát, že čaj, aj to si tí bežkári, oni väčšinou vačiky nie si to nosia. Ktorá bude vaša? My sme tam. Na tejto, hej? No, stačíte nás tu vyhodíte. No, to je bufet není otvorený, mohli ste si dať čaj. A, fiči riadne. Dobre. Hej, ja sa budem zvrtať, tak hej.